Let Art Production uvádza multimediálny program Cesta do neznáma. O čom budeme dnes hovoriť? O našej krásnej krajine, najkrajšej krajine na svete. Každé dieťa, chlapec či dievča chce zahodiť nudu za hlavu a objavovať. Poďme na to. Spoznáme hory, ale aj doliny. Pozrieme si mapu a naučíme sa v nej orientovať. Povieme si, aký je rozdiel medzi hradom, zámkom či kúriou a zájdeme do ich histórie. Nevynecháme slávne povesti. Navštívime najkrajšie pohoria a mestá na Slovensku. Nevynecháme ani najvzácnejšie pamiatky, ktoré chráni UNESCO. Poďme spolu objavovať a cestovať. www.letart.sk a pri cestovaní si budeme hrať a spievať nádherné pesničky. Čo s ňou, čo s touto otázkou? Hrady a zámok. Prečo hrad a zámok u nás je? Kto mi odpovie? Pesnička o povestiach. Trenčín, Čachtice, Beckov aj iné hrady majú legendy, čo nám dávajú rady. Trenčín, Vigláš, Beckov či hrad Čachtice majú tajné chodby a mne sa spievať chce. Ten môj malý svet. Ten môj malý svet, tak ten je hrozne fajn. Keď dobrá nálada na perí si nám sadne. Ten môj malý svet vo svojich rukách mám. Vždy keď sa nenudí, Zober maminku a poďme cestovať. tak nesem doma len a na ocka zavolaj. UNESCO Song. Máme u nás aj miesta svetové,